Ahojte, ja som Karin a toto je podcast po slovensky. Toto je druhá epizóda. Dnes budeme hovoriť o meninách. Poviem vám, čo sú meniny a kedy oslavujem meniny ja. Potom vysvetlím niektoré náročné, to znamená ťažké slová, a na záver zopakujem text ešte raz, no rýchlejšie ako prvýkrát. Budem hovoriť veľmi pomaly a jasne. Ste pripravení? Poďme na to. Meniny sú sviatok mena. Každý deň oslavuje niekto iný. Keď otvoríte slovenský kalendár, vidíte dátum, vidíte deň a vidíte tiež meno, ktoré oslavuje v ten deň. Napríklad 11. augusta, piatok, meniny má Zuzana. Zuzana je slovenské ženské meno. Moje meniny sú na začiatku roka, 2. januára. 2. januára oslavujú meniny 4 mená. Alexandra, Sandra, Karin a Karina. Ako oslavujeme meniny na Slovensku? Meniny nie sú veľký sviatok, narodeniny sú oveľa dôležitejšie. Niektoré populárne mená, ako napríklad Michal, Peter, Ján, Michaela, Katarína, Lucia oslavujú viac ako iné. Meniny sú dôvod na rodinnú oslavu. Rodina trávi čas spolu pri jedle, pije víno alebo šampanské. Meno, ktoré oslavuje, dostane kvety, čokoládu alebo malý darček. Keď oslavujú meniny deti, zvyčajne donesú do školy sladkosti pre spolužiakov, to znamená kamarátov v škole. A samozrejme pre pani učiteľku. Meniny sú pekná tradícia, aj keď dnes sa už pomaly stráca. To znamená, neoslavuje sa tak často. Je to škoda. Stále je dôvod na oslavu. Teraz vám vysvetlím, objasním ťažké slová. Prvé ťažké slovo je sviatok. Sviatok je deň, ktorý je z nejakého dôvodu dôležitý. Niečo sa oslavuje. Napríklad 1. mája je na Slovensku Sviatok práce. Ľudia nepracujú, oddychujú doma. Oslavujú. Meniny sú sviatok mena. Je to personalizovaný sviatok. Každý oslavuje v iný deň.
Druhé ťažké slovo oslaviť alebo oslavovať. Myslím, že toto slovo nie je tak ťažké, lebo som ho dnes použila veľakrát. Každopádne je to sloveso, verbum, ktoré znamená zabávať sa, robiť niečo výnimočné, netradičné. Oslavovať môžeme narodeniny, meniny alebo Vianoce. Ďalšie ťažké slovo je darček. Darček je vec, ktorú dostaneme, keď niečo oslavujeme. Napríklad na Vianoce dostávame darčeky od Santa Clausa, teda na Slovensku od Ježiška. Ďalšie ťažké slovo sú sladkosti. Sladkosti sú sladké pochutiny. Sú to keksy, cukríky, čokolády, lízatká a tak ďalej. Deti majú rádi sladkosti. A ja tiež. Ďalšie ťažké slovo je stratiť alebo strácať. Toto verbum znamená, že niečo nemôžem nájsť. Zmizlo to, je to preč a je to moja vina. Prvá forma, stratiť, opisuje jednorázovú aktivitu. Napríklad, nemôžem stratiť pás. O pár dní cestujem do Mexika. Druhá forma, strácať, opisuje opakovanú aktivitu. Keď sa niečo opakuje, deje často alebo dlhodobo. Napríklad, vždy, keď je zaľúbená, stráca hlavu. To je pekný idiom. Každopádne, perfektum a imperfektum, v slovenčine ich voláme dokonavé a nedokonavé slovesá, sú veľmi ťažké. A je ideálne, keď sa vždy učíte obe formy, obe varianty slovies. Napríklad strátiť a strácať. Posledná ťažká fráza je to je škoda. Mám veľmi rada tento výraz, túto frázu. Škoda je značka auta, áno, ale v tomto prípade hovoríme, že je smutné, že to nie je tak. Napríklad, je to škoda, že neoslavujeme meniny. Stále je dôvod na oslavu. To je všetko. Teraz prečítam text ešte raz, rýchlejšie. Dúfam, že budete rozumieť viac ako prvýkrát. Veľa šťastia! Meniny sú sviatok mena. Každý deň oslavuje niekto iný. Keď otvoríte slovenský kalendár, vidíte dátum, vidíte deň a vidíte tiež meno, ktoré oslavuje v ten deň.
Napríklad 11. augusta, piatok, meniny má Zuzana. Zuzana je slovenské ženské meno. Moje meniny sú na začiatku roka 2. januára. 2. januára oslavujú meniny 4 mená. Alexandra, Sandra, Karin a Karina. Ako oslavujeme meniny na Slovensku? Meniny nie sú veľký sviatok, narodeniny sú oveľa dôležitejšie. Niektoré populárne mená, ako napríklad Michal, Peter, Ján, Michaela, Katarína, Lucia, oslavujú viac ako iné. Meniny sú dôvod na rodinnú oslavu. Rodina trávi čas spolu pri jedle, pije víno alebo šampanské. Meno, ktoré oslavuje, dostane kvety, čokoládu alebo malý darček. Keď oslavujú meniny deti, zvyčajne donesú do školy sladkosti pre spolužiakov. To znamená kamarátov v škole. A samozrejme pre pani učiteľku. Meniny sú pekná tradícia, aj keď dnes sa už pomaly stráca. To znamená, neoslavuje sa tak často. Je to škoda. Stále je predsa dôvod na oslavu. Ďakujem pekne za vypočutie až do konca. Dúfam, že ste niečo rozumeli. Pamätajte, dôležité je, že sa so slovenčinou stretávate pravidelne. Neskôr nahrám aj prepis podcastov, aby ste mohli počúvať a čítať naraz. Ak sa vám podcast páči, môžete ma podporiť a kúpiť mi virtuálnu kávu, alebo aj 2. Link v popise tejto epizódy. A napíšte mi, kedy sú vaše meniny. Čaute!